Vodca líbyjskej revolúcie Muammar Kaddafi bol autorom mnohých slávnych výrokov a schopnosť perliť si udržal aj v čase, keď sa revolúcia obrátila proti nemu. No, tu sú niektoré z tých jeho posledných výrokov, všetky stoja za to. Citujem teda. Protestujte, koľko len chcete, len nevychádzajte na ulice a námestia. Výborne, protestuje v kuchyni. Ja nie som až taký diktátor, aby som nechal zavrieť Facebook. Ja iba zavriem každého, kto sa na Facebook prihlási. A toto je moje obľúbené. Žena má právo kandidovať vo voľbách bez ohľadu na to, či je muž alebo žena. To je... Tak ja si myslím, že u nás by sa našli významní funkcionári, ktorí perlia podstatne iskrivejšie, kam sa na nich hrabe Kaddáfia. Sú funkcionári, ktorí kto vie, kde sa doteraz trtošili, kým sa pregrcali, tam kde sú. Takže ako sú u nás aj lepší. Ani jeden z nich nemá ukrajinskú sestričku, ktorá... Len Kaddáfi. A znak toho, že s Kaddáfim je zle, je, že tá sestrička už sa vrátila do Ukrajiny. To je jasný signál. Už to tam dlho nevydržíme. A sú dve možnosti. Buď už opustila Kaddáfiho, alebo mu pripravuje na Ukrajine nejaké zázemie. Alebo je zdravý. No, to je tá posledná možnosť. Kaddáfimu sa dá samozrejme veľa vecí vyčítať, ale jedno nie. 40 rokov od začiatku do konca to bol čistý blázon. Ty tam máš, no, ja máš tam čakám fotky na príležitosť, aby áno. Si to ilustroval. Áno. To bol čistý blázon. On nič na nič sa nehral. Vždy to bol, je a bude. Ale tí štátnici svetoví, ktorí sa s ním 40 rokov stretávali a vždy po stretnutí sa museli tváriť, že si to nevšimli. Ne? Že im to nejako ušlo, že no, tak no. Minule som videl taký záber z nejakej americkej televízie. Rozprávala spravodajkyňa, ktorá bola v hlavnom meste a hovorila, že Kaddáfi v poslednom prejave povedal, že nikto z tých, čo protestujú, medzi tými, čo protestujú, nie je nikto duševne zdravý. Nikto. A ten z amerického štúdia sa spýtal, máme tomu rozumieť tak, že pán Kaddáfi chce protestovať sám proti sebe? Že musím, lebo ako nie len výroky má skvelé, ale aj obleky. Ako sa on oblieka. Ja teraz, milí diváci, malú modnú prehliadku, to fakt stojí za to. To je aj taká súťaž, že ktorý z nich je Kaddáfi? No tuto. Najkrajšie oblečenie. Tak? No. Týždenný pobyt v Líbii. Počkajte, to je iba začiatok. Toto je, že či je muž alebo žena, to je vyslovene na tú tému. Pán Lasica tam navrhoval bublinku s otázkou. Bublinku Obamovi s otázkou príde aj pán manžel. Jaj, toto. Tak toto je ale... Lovec kožušín zo Sibíry, nie? To není jež, čo má na hlavu. Táto dáma v čiernom. To je ona, no. Ktorý je Kaddáfi? No veď to je to. Tá v čiernom je ona. Toto. Olga, kým si túto otázku položila, mala si si založiť okuliare. A toto je moja obľúbená, lebo tuto ja je evidentné, že je to blázon. Nie. Tuto je to. Ale aj ten Berlusconi. Zas povedzme si úprimne. Ja myslím, že celé tajomstvo to je v tom, že Kaddáfi svojho času videl Chaplinov film Diktátor a zobral to vážne.